a čo je? Ale tak si sa rada to robí. Tak akože neviem, ako to predstavu, že akože keď to ja mám praviť. Tak ja nič som tu nevysal nič. Však to... No ja to ich priečím. Pribudli nám nejaké peťky, viete o tom dačo? Viete čo, ja som pozeral tiež, ale to 3.15, ja som sa na druhý bok prevaľoval, takže neviem vôbec. To je zaujímavé. Dobre, ďakujeme. No takže sme boli za triednym, povedal, že s tým nič nemá, že známky boli zapísané o 3.15 a ja neviem, asi nejaký duch to bol, alebo čo. A čo keby sme prišli v noci do školy a zistili by sme, že kto to bol? A kto tam pôjde, ja neviem. Je mi však mám tu už ruky na tvoje, tak si volámeme a bude to férové a nemusíme sa hádať ani či pôjde tu. Proste kto chce, ale hoci kto. No fasa, ale to teraz zase dostaneme do školy. To bude najmenší problém, ja sa o to postaram. Čau. Čau. Čau Kubo. Ty kam ideš? No ja som sa po tie kľúče vybral. Kocur v trube. Máš to? Pamätajte na mňa všetci v dobrom. Leňa. What's the Scooby?
ďalej nepôjde. Musíme niečo vymyslieť. Mám plán. Máš plán? Scooby. Scooby-Doo! So many sleepless nights where you were waiting up on me. Well, I'm just a slave unto the night. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke it down to tears. I know I took the path that you would never want for me. I gave you hell through all the years. So why? Dreams, would I come running home to you? I've told a million lies, but now I tell a single truth. There's you in everything I do. Now remember when